Rebeka, tak ja by som začala tým, že ty zažívaš naozaj životnú sezónu. Posledné 2 mesiace boli úžasné a ty si to vlastne dneska korunovala tým víťazstvom nad svetovou 11-kou. Ani tá ťa nezaskočila, ba práve naopak. Ja mám pocit, že ty si zaskočila ju, lebo ty si na ňu vlastne úplne vletela. Som rada, že alebo teda dúfam, že baby vyhrajú. Že ešte som neukončila svoju sezónu, ale každopádne si vážim toto víťazstvo, lebo vždy je to pre nás česť hrať za Slovensko a som rada, že som naozaj po rokoch dostala tú šancu a že som ukázala, čo je vo mne, čo hrám celú sezónu. Aké boli možno pocity po tom premenenom matchballe, lebo ako už aj Peťka spomínala, veľmi dôležitý bod. Tak matchball je vždy najdôležitejší bod, áno. Ale bola to neuveriteľná radosť a podľa mňa som tie emócie aj tak nečakane vypúšťala počas zápasu, čo moc nerobím. Ale to bolo také prirodzené a som rada, že všetci to prežívali so mnou na tom kurte. Tá tímová súťaž to je predsa len niečo iné, nie ako turnaj, kde si teda individuálne len sama za seba, tak možno keby som len popísal tú atmosféru v tíme aj tie posledné dni s babami, že včera ste evidentne utužili tímového ducha, keďže ste boli zatvorené na hoteloch, že vraj. No, tak to bola taká nuda celkom, ale možno nám to aj pomohlo, že sme si oddychli a nemali sme takú tú nervozitu pred zápasmi, aká býva posledný tréningový deň a pripraviť sa na to, ale sme to brali tak, že každá má voľno, máme rovnaké podmienky. Nedostali sme možnosť si zahrať na tom centrálnom kurte, ale iba na tých tréningových, takže možno to bolo aj na niečo dobre. A tímového ducha máme už dlhé roky, hráme ten istý tím, takže sme zvyknuté na seba, vychádzame všetky spolu výborne a myslím, že s tímovým duchom problém nemáme. Ten tímový duch je dôležitý aj v tomto zápase, tak ako ostatne v každom inom, ale tie Američanky predsa len sa netajili tým, že si verili, že sú jednak veľké favoritky a že nad Slovenskom to tak vyznelo, že až jednoducho zvíťazia, ale vy ste im teraz ukázali, že vy ste absolútne rovnocenný super. Tak a hlavne v tom Billie Jean King Cup je to také vyrovnanejšie. Nie sú to individuálne turnaje, ale ako sme povedali, a na každej tlačovke podľa mňa vždy sa dá prekvapiť v tom ženskom tenise. Dúfam, že tú štvorhru zvládnu a že postupíme. Dúfam, idem tam, pomáham sa pozbudzovať. Ďakujem.